Keď chcete bývať v rodinnom dome, potrebujete niekoľko kľúčových vlastností. Potrebujete pokoj, pekné prostredie, potrebujete mať kde parkovať a potrebujete mať miesto, kde sa budú hrať vaše deti. Tento rodinný dom presne tieto podmienky spĺňa, no a samozrejme pôjdeme sa naň pozrieť, pretože to môže byť aj vaše vysnívané bývanie. Máme kúsok Kysucké Nové Mesto, máme kúsok krásno nad Kysucou a Čadcu a vy práve preto viete, že sa nachádzame v obci Dunajov. Dom postavený naozaj z kvalitných materiálov, z veľkej vstupnej chodby. Tu máme technickú miestnosť, kde máme plynový kotol s podlahovým kúrením. No a poďme sa pozrieť teraz na tú dennú časť, z ktorej máte krásny prechod do samostatnej špajze, čo vo veľa domoch už nebýva. Tento výhľad pekne na prírodu budete mať práve okolo kuchynskej linky, ale pozrite na tento naozaj pekný priestor, ktorý tu máme ako obývačku. Ten je presvetlený ako keby 3 oknami. Čo sa týka východu na terasu, ten nám spríjemnia tieto posuvné dvere. No a čo je úplný bonus, tu už sa stavať nebude, takže máte doživotný výhľad iba do prírody. No a teraz sa pozrieme na ďalšie izby. Mimo iného, do tej nočnej časti vchádzame okolo samostatnej toalety, veľkej kúpeľne, ktorá naozaj je priestranná. Teraz tu máme trošku sklad materiálu. No a pozrieme sa aj na priestrannosť tých izieb. Naozaj, aby ste mali predstavu, toto môže byť pokojne detská izba, pokojne to môže byť spálňa, ale poďte si pozrieť ešte tie ďalšie dve, ktoré sú naozaj taktiež pekne priestranné. Ešte tá tretia. Čo viac už chcieť? Ja si myslím, že tento dom spĺňa všetky požiadavky a dokonca ani cena nie je zlá. Myslím si, že je výborná. Takže pokojne sa mi ozvite a preberieme všetky detaily osobne. Vidíme sa na obliadke.